2. septembra Stredná priemyselná škola znovu otvorila svoje brány. Už po 51. krát sa zišli študenti, aby slavnosť privítali nový školský rok. Tak ako každý rok, aj teraz sme sa stretli na nádvorí, kde na nás čakali už naši učiteľia. Po hymne a príhovore ministra školstva nás privítal aj pán riaditeľ. Rozlučil sa s odchádzajúcimi a predstavil nových pedagógov tomto roku nás budú učiť pani učiteľka Mlinarčíková a pani Čáková a pán učiteľ Baranovič. Opustili nás pán učiteľ Vaverčák, ktorý bude učiť kežmarských študentov a učiteľia Bendík a Balková, ktorí si už užívajú zaslúžený dôchodok. Privítali sme aj 150 nových prvákov, tí budú študovať v štyroch odboroch. Opäť sme sa tak zaradili medzi najväčšie stredné školy v kraji. Náš priemyslovácky kolektív bude v tomto roku tvoriť 623 žiakov. Do nového školského roka vám aj my v SPŠ TV želáme veľa šťastia a mnoho študijných úspechov.